Ak vás zaujíma dianie v našom regióne, vybrali ste si tú správnu reláciu. Vitajte pri aktuálnom vydaní spravodajstva regionálnej televízie Prievidza. Odovzdávali biele srdcia. Príjazd do Prievidze bude osvetlený. Svetové premiéry aj v Handlovskom kine. Svetelnú križovatku digitalizujú. V našom regióne pracuje v zdravotníctve viac ako 800 zdravotných sestier, ktoré dennodenne pomáhajú pacientom a bez ktorých by zdravotníctvo skolabovalo. Hoci ich práca je v dnešnej dobe nedocenená a mnohé radšej odchádzajú za lepšími zárobkami do zahraničia, zaslúžia si aspoň morálne ocenenie a poďakovanie. Pri príležitosti Medzinárodného dňa sestier Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek udeľuje ocenenie Biele srdce. Z veľkého počtu zdravotných sestier tento rok regionálna komora vybrala 7, ktoré si vo štvrtok 22. mája prevzali v Bojniciach symbolické Biele srdcia. Biele srdce sa odozdáva za to biele a nie červené, lebo Biele srdce vlastne ukazuje čistotu sestry, hygienu na pracovisku, jej úsmev, jej bielu rovnošatu, ktorá prichádza k pacientom. Vždy čistá, upravená, usmiatá. Motívom tohtoročného dňa je sestra ako dôležitá hybná sila pri dosahovaní zdravia svetovej populácie. Cieľom je inšpirovať sestry k zmene obrazu a ukázať spoločnosti, že sestry sú životne dôležité pri dosahovaní lepšieho zdravia ľudí. Nie je to ocenenie za prácu sestier. Museli by sme oceniť všetky sestry naozaj, ktoré pracujú na svete, ale je to aj za prácu sestier regionálnej komore. Či sú to už semináre na regionálnej alebo celosvetovej úrovni. Máme sestry, ktoré chodia aj do zahraničia prednášať na republikovej úrovni a týmto sestram chceme zdať dnešný deň hold a vďaku za to, že pracujú. Osláviť svoj deň prišli sestry nielen z nemocnice, ale aj z ambulantnej sféry a zo sociálnych zariadení. Jednou z ocenených bola zdravotná sestra Ida Hromadová, ktorá pracuje na ortopedickom oddelení Bojnickej nemocnice. Ja by som chcela povedať, že aj po tých 37 rokoch, ktoré mám odpracované v tomto zariadení, ma práca naplňa. Možno to bude znieť ako klíše, lebo koľko razy si myslím aj ja, že už je to taká otrepaná fráza, ale je to tak. Preto chcem za seba poďakovať, že ocenili moju prácu, ale je to práca aj samozrejme v komore sestier. Sú to hodiny strávené, kde sa rozhoduje, ráta, počíta, čo spraviť, aké semináre, ako vylepšiť, aby práca sestier bola lepšia. Mnohé zdravotné sestry nepracujú priamo s pacientmi. Sú nenahraditeľné napríklad v laboratóriách. Ja pracujem na úseku centrálnej sterilizácie. My priamo neprichádzame do styku konkrétne s pacientom, ale tá naša práca prináša to, aby tí pacienti dostali dobrú ošetrovateľskú starostlivosť, aby počas tej ošetrovateľskej starostlivosti im nevznikali nejaké druhotné problémy. Na seminári a oceňovaní sestier nechýbali ani zástupcovia odborov a lekárov. Všetci vyjadrili obdiv a vďaku sestrám za ich nenahraditeľnú prácu a popriali im veľa síl pri presadzovaní svojich požiadaviek na zlepšenie pracovných podmienok. Vjazd do Prievidze z rýchlostnej cesty 1/50 bude opäť osvetlený, ako to vyžadujú predpisy. V týchto dňoch finišujú práce na obnovení prevádzky verejného osvetlenia. Stane sa tak po niekoľkoročnej odstávke svietenia na vstupe do metropoly Hornej Nitry. Práce na spustení prevádzky verejného osvetlenia na hlavných príjazdových komunikáciách do mesta robí mestská spoločnosť Technické služby mesta Prievidza. Naplánované sú na 21. a 22. týždeň, kedy dôjde k výmene 94 svietidiel. V tomto čase bude čiastočne obmedzená premávka v týchto úsekoch. Osvetlenie bolo vypnuté pred 6 rokmi. Kedy bolo odstavené osvetlenie jednak z titulu dosahovania úspor na elektrickej energii a jednak z dôvodu veľmi zlého technického stavu, kedy bolo mnoho polí skratovaných. Rekonštrukcii osvetlenia v tejto časti mesta predchádzala kompletná revízia elektrického stavu začiatkom minulého roka. Peniaze na to schválili poslanci v mestskom rozpočte. Na základe týchto revízií boli identifikované poruchové miesta. Tieto sme za jeseň odstránili, čiže boli vymenené kompletné káblové polia. A vďaka tomu môžeme teraz v tejto chvíli pristúpiť k výmene svietidiel a v priebehu nasledujúcich dní po rokoch opäť
rozsvietiť tento dopravný úzol. Osvetlené teda budú úseky hlavných ťahov do Prievidze smerom k Nadjazdovej ulici a do Handlovej a úsek pod Nadjazdom smerom ku križovatke Ciglianskej a Košovskej ulice. Dôjde tak k zásadnému zvýšeniu bezpečnosti cestnej premávky. Handlovčania, ktorí majú radi nové filmy a cestujú za premiérovými titulmi do okolitých miest, by mohli už čoskoro navštíviť zdigitalizované kino v Dome kultúry. V súčasnosti prebieha verejné obstarávanie na dodávateľa audiovizuálnej techniky. Koncom minulého roka sme vás informovali o tom, že Dom kultúry v Handlovej získal dotáciu z audiovizuálneho fondu vo výške 35 000 eur na digitalizáciu handlovského kina. Dodávateľom audiovizuálnej techniky na 2D kino sa stane víťaz verejného obstarávania. Prihlásili sa tri firmy a pretože špecifikácia tohto projektu bola dosť zložitá, takže ani sme viacej nečakali. Momentálne prebieha vyhodnotenie verejného obstarávania, no a potom bude vyhlásená elektronická aukcia, na základe ktorej vysúťažíme sumu celého projektu. Koľko bude digitalizácia kina stáť, bude známe až po ukončení verejného obstarávania. Firmy sa budú určite predbiehať, aby tú cenu znížili, ale celkovo počítame s nákladmi okolo 100 000 eur. Na základe vysúťaženej sumy požiadame audiovizuálny fond o pôžičku, ktorú budeme splácať 3 roky. Táto pôžička je s 1% úrokom. Spolufinancovanie mesta je vo výške 10% z celkovej sumy. Po tejto administratívnej časti by mal byť proces samotnej realizácie už pomerne rýchly. Čo máme skúsenosti na základe návštev kín, ktoré to už majú za sebou, tak ten proces by trval zhruba 7 až 10 dní, tá samotná inštalácia. A aj keď je celý proces ešte len v štádiu realizácie, predsa len sme chceli vedieť, kedy by sa mohol v zmodernizovanom kine premietnúť prvý film. Keď budem optimista, tak by som mohol povedať, že v priebehu letných prázdnin by sme mohli začať. V handlovskom kine plánujú premietať 4-krát do týždňa. A tak by už čoskoro nemuseli handlovčania cestovať na premiérové tituly filmov do okolitých miest. Keby ľudia chodili v čo najväčšom počte, pretože my to kino musíme splatiť. No a čím viac budú chodiť, tak tým skôr zmodernizujeme aj kinosálu, čo sa týka sedačiek a ostatného vybavenia. Aj svetelná križovatka na ulici Matice Slovenskej v Prievidzi bude digitalizovaná. V týchto dňoch sa začali práce na jej kompletnej rekonštrukcii. Začiatkom júna tohto roka by mali už všetky tri svetelné signalizácie na území okresného mesta spájať požiadavky modernej doby. Svetelná križovatka na ulici Matice Slovenskej a nábreží svätého Cyrila bola poslednou križovatkou v meste, riadenou analógovo. Do užívania ju odovzdali ešte v 70. rokoch minulého storočia. Táto technológia už je zastaralá, je naozaj vo veľmi zlom technickom stave, kde nám každým dňom hrozil kolaps tohto dopravného uzla. Preto sme už v minulom roku avizovali potrebu rekonštrukcie. Inováciu križovatky zabezpečuje dodávateľská firma, ktorá vyšla ako víťaz z verejného obstarávania. Vysúťažená cena je 38 000 eur bez dane. Avizovali sme rovnako, že bude realizovaná z výnosov z centrálnej mestskej parkovacej zóny. Práce budú trvať zhruba 3 týždne. Vyžiadajú si aj určité dopravné obmedzenia. Ja by som v tejto súvislosti chcel požiadať vodičov aj chodcov o istú dávku opatrnosti a ohľaduplnosti. A v ďalšom týždni očakávame rozsiahlejšie obmedzenia, pretože samotná signalizácia po istý čas nebude funkčná. Preto je predpoklad, že v priebehu posledného májového týždňa bude križovatka riadená príslušníkmi polície. Aj v tomto prípade je opatrnosť a trpezlivosť vodičov aj chodcov na mieste. Spustenie zrekonštruovanej svetelnej signalizácie je naplánované na 6. júna tohto roka. Toto sa samozrejme môže posunúť, pokiaľ budú nejaké nepredvídané okolnosti. Trenčianskému županovi sa podarilo splniť ďalší predvolebný sľub. 21. mája podpísali memorandum o spolupráci Trenčiansky samosprávny kraj, Stredná odborná škola v Dubnici nad Váhom, Zväz automobilového priemyslu Slovenskej republiky, Trenčianska regionálna komora Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory a 16 významní zamestnávatelia regiónu Stredného Považia. Memorandum zahŕňa vzájomnú spoluprácu a podporu s cieľom prehĺbiť vzájomnú spoluprácu a väzby v oblasti odborného vzdelávania a prípravy. V praxi ide o to, aby zamestnávatelia participovali na príprave budúcich zamestnancov pre svoje firmy a aby školy vychovávali kádre pre priemysel a nie pre úrady práce.
Okresná súťaž družstiev mladých zdravotníkov a družstiev prvej pomoci opäť preverila schopnosti žiakov základných a stredných škôl poskytnúť prvú pomoc. Zorganizoval ju územný spolok Slovenského červeného kríža v Prievidzi 21. mája v priestoroch Prievidzského gymnázia. Tento rok súťažilo 10 družstiev mladých zdravotníkov prvého stupňa, 19 družstiev druhého stupňa základných škôl a 5 družstiev stredoškolákov. Mladí zdravotníci si zmerali svoje vedomosti v teoretických a praktických disciplínach. Teoretické znalosti liečivých rastlín a základné informácie o Červenom kríži, praktické ošetrenie poranení nôh, hlavy, popálenín či správna resuscitácia boli súťažné disciplíny, v ktorých mladí zdravotníci ukázali svoju šikovnosť a v praxi by dokázali poskytnúť prvú pomoc zraneným. Nového parku sa dočkali obyvatelia Lazian. Je vstupnou bránou do obce a skrášľuje doteraz neestetické prostredie. Slávnostne ho otvorili v piatok 16. mája. Súčasťou parku je nová autobusová zastávka a 5 parkovacích miest. Na jeho vybudovaní sa podieľali i občania Lazian, ktorí tu odpracovali takmer 300 brigádnických hodín. Príkladom medzi nimi bola 92-ročná Margita Balážová. Park vybudovala obec v rámci svojich rozvojových zámerov s podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Jozef Banáš, Ladislav Balek, Olga Feldeková, Daniel Hevier, Michal Hvorecký. Aké boli ich školské roky? 12 spisovateľov, z ktorých mnohí sú už dnes témou maturitných otázok, poskytlo svoje fotografie a iné dokumenty zo školských čias a pridali aj zo pár slov. Zaspomínali si na svoje obľúbené predmety a učiteľov, na svoje spisovateľské začiatky, ako vnímali dobu, v ktorej strávili školské roky a ako ich ovplyvnili v ďalšom živote. Výstavu na 12 paneloch pripravila Horonitrianska knižnica v Prievidzi v spolupráci s Múzeom školstva a pedagogiky v Bratislave a pozrieť si ju môžete do 30. mája. Ak si aj vy plánujete návštevu cesty rozprávkovým lesom v Handlovej, kde na deti čakajú rozprávkové bytosti, mali by ste spozornieť. Na tradičné putovanie rozprávkovým lesom sa môžete vybrať 8. júna. Ak ste sa práve pozreli do kalendára, už viete, že tento dátum vychádza na nedeľu. Organizátori sa v tomto roku rozhodli pre zmenu a tradičné podujatie posunuli zo soboty na nedeľu. Brány do rozprávkového lesa sa otvoria presne o 10. My tam budeme a vy? Prievidským oslavám neprialo počasie. Nový dotykový počítač v múzeu. Výklady ovládli maturitné tablá. Silný nárazový vietor, prevrátený mestský stánok, chladno, dážď a menej ľudových umelcov. Aj také boli tohtoročné prievidské mestské dni na námestí Slobody. Už od štvrtka námestie ponúklo návrat do minulosti prostredníctvom uličky ľudových remesiel, kde sa so svojím kumštom predstavovali ľudoví umelci a remeselníci. Práve vďaka ním zostávajú živé dávne remeslá a tradičné ľudové výrobky. Pravidelne sem prichádza aj Ľudka Bátorová z Veľkej Lehôtky, ktorá vyrába kraslice. Tento rok som trošku sklamaná, lebo počasie sa s nami zahráva, takže veľa remeselníkov takých, ktorí by tu mali byť, ani neprišli. A niektorí, ktorí mali prísť, tak neprišli zase kvôli tomu, že bolo inde zlé počasie, že sa nedostali. Tí, čo prišli a vydržali, ponúkali výrobky z dreva, medovníky, včelie produkty, ale aj výrobky z voňavej levandule. Nie všetci ľudoví remeselníci sa však tento rok prezentovali aj v krojoch. No, tento rok v krojoch nie sme, lebo je strašná zima, sme naobliekaní. A tým, že fučí, tak veľa remeselníkov včera držalo stánke, tak im to nepomohlo, lebo prekacovala stánke s tovarom. Prievidzke mestské dni oficiálne otvorila primátorka mesta v piatok popoludní. Spolu s ňou prišli aj zástupcovia partnerských miest. Slávnostnú atmosféru dotvorila divadelná inscenácia Svetopluk a slovanské bohynie v znamení troch prútov, uvedené pri príležitosti 1120 rokov od úmrtia kniežaťa Svetopluka. Aj. Veď prútom sa tak akurát chlapci plieskajú na lúkach a husy vyháňajú z potoka.
Snažili sme sa zapojiť čo najviac teda umelcov našich mestských, teda či už detí alebo seniorov. No bohužiaľ musím povedať, že tento rok nám teda nevyšlo počasie, čo teda značným spôsobom aj narušilo priebeh tých našich oslav, ale verím, že aj tak tam účastníci alebo tí, ktorí prídu sa pozrieť, nájdu veľa zaujímavého programu, ktorý sme teda ladili tak, že piatok bol program venovaný viac tej seniorskej generácii a na sobotu sme pripravili pre mladších. Akordeonika, deti z Xoány s tanečnými choreografiami, Fantastik, Malý vtáčnik, Divadlo na traky s rozprávkami z Mlyna, Country Limit Club, Elan Tribute. To je len pár zástupcov tých, ktorí sa postarali o zábavu na námestí. Mestské dni teda tradične sa konali vždy v mesiaci máj a práve aj teda po tejto skúsenosti, ktorú bohužiaľ máme tento rok takú zlú, tak zvažujeme nad tým, že by sa posunuli v budúcnosti na mesiac jún, kedy sa dá predpokladať stabilnejšie počasie. Noc v múzeu to nie je len názov populárneho amerického filmu. Takýmto spôsobom sa aj na Slovensku pracovníci múzeí a galérií snažia prilákať do múzeí čo najviac návštevníkov. V noci zo 17. na 18. mája bolo otvorené aj Hornonitrianske múzeum v Prievidzi a ponúklo zaujímavé rozprávanie a prezentáciu o základnej potravine ľudí, o chlebe. Počas celej soboty sa pracovníčky múzea venovali návštevníkom, ktorí využili deň otvorených dverí na spoznávanie minulosti. Boli pripravené viaceré prezentácie a výstavy, o ktorých s nimi ochotne diskutovali. Napríklad sú to prievidzke cechové dni, tento rok sa venujeme farbiarom. Máme takisto v ponuke stánok, kde môžu návštevníci na základe starých slovenských hádanok nachádzať zbierkové predmety ako odpovede na tieto hádanky, ale takisto sa venujeme v súvislosti v nadväznosti na predchádzajúcu výstavu podujatiu, ktoré sa nazýva Stromy včera a dnes, kde prezentujeme minulé a súčasné formy rastlín. Zaujať mohla aj výstava Bonsai v múzeu alebo stolička číslo 14 a iné kúsky od Toneta. Málo ktorý Hornonitran vie, že prečo práve tonetovské stoličky a tu na Hornej Nitre. V rokoch 1865 až 1923 pracovala vo Veľkých Uherciach práve Tonetová továreň a mnohé stoličky, medzi nimi aj slávna stolička číslo 14, uzreli svetlo sveta práve v tejto továrni vo Veľkých Uherciach. Nášmu múzeu sa v roku 2007 podarilo získať prvé kúsky do zbierky ohýbaného nábytku a predpokladáme, že to nebude ani konečný stav, že tá naša zbierka bude rásť ďalej. Výstavu stoličiek múzeum realizovalo v spolupráci s Múzeom regiónu Valašsko vo Vsetíne v rámci programu cezhraničnej spolupráce Slovenska a Česká republika. Značnú časť výstavy tvoria exponáty z partnerského múzea, ktoré zbierku ohýbaného nábytku rozširuje už 60 rokov. Ešte sme si nestihli všetko pozrieť, zatiaľ mňa čo najviac zaujalo boli tie skamenelé listy a tie sa nám veľmi páčili. Vidím, že ste prišli aj s dcerou, odporúčili by ste aj iným ľuďom, aby teda chodili do múzea? Určite, hej. Tebe sa tu čo najviac páčilo? Stoličky. Deti v múzeu tento raz zaujala novinka. Nový dotykový počítač, kde okrem iného mohli skúsiť šťastie v Pexese. Múzeum naň získalo financie vďaka úspešnému projektu Múzejné križovatky. V súčasnom období je tam špeciálny interaktívny program, ktorý je venovaný výstave stolička číslo 14. Dozvedia sa o každom jednom predmete, ktorý je vystavený. Potom sú tam informácie o výrobniach ohýbaného nábytku. Nechýba ani taká zábavná súťažná hra. Toto moderné médium síce úplne nenahradí hovorené slovo pracovníčok múzea, ale určite bude spestrením výstav. Počas tohto mesiaca sa výklady obchodov menia na malú galériu. Topánky, kabelky či šaty ustúpili maturitným tablám. Historicky prvé tablo sa objavilo pred 95 rokmi v Banskej Štiavnici. Tento nápad sa uchytil a mladých lesníkov nasledovali ďalší študenti. Obyčajná doska a na nej fotografie chlapcov či dievčat v rovnakej košeli. Ako to bolo v minulosti, tak to už len tak ľahko nenájdete. Dnešné tablá sú iné. Nápadité, kreatívne, originálne, malé či väčšie, vytvorené modernými technikami. Všetko je dovolené, dôležité je zaujať.
Študentov, ktorí sa oficiálne rozlúčia so školou vystavením svojho maturitného tabla, čakajú prvé skúšky z dospelosti. Všetkým maturantom prajeme, aby mali šťastnú ruku pri výbere otázok a zvládli to, čo najlepšie. Možno ste si pri našej poslednej správe aj vy zaspomínali na svoje maturitné obdobie. My vám teraz ponúkame vo vysielaní reportáže, ako chutí Trenčiansky kraj z 3. ročníka veľtrhu Region Tour Expo v Trenčíne a škola Sever má už 50-ku. No a v pondelkovom regióne si môžete pozrieť dokument o zaujímavom slovenskom výtvarníkovi Jozefovi Vrábeľovi z produkcie TVSN Senica. Dovidenia.